Čo sa stalo? Prečo sa rozbila tá rebrina? Ty harpia, to čo skúšaš? To čo skúšaš? To čo na mňa skúšaš za ťahy? To čo je? Čo robíš? Rebrina, Nie. Prečo sa rozpadla tá sviňa? Prečo sa tá sviňa rozpadla? To čo je? No i hneď sa spoj, ty sviňa. I hneď sa spoj. No ja to môžem. No mne je zle. Zmizni ty. Dobre. Celé pozadie je v riti. Všetko je zničené. Za všetko môže tá zasratá rebrina. Je mi z toho normálne doplaču. Ľudia. Ocko bude plakať. Zasratá rebrina. Pozrite, čo mi spravila tá zasratá rebrina. No, ty rebrina zasratá. No, ty zasratá rebrina. No, mám také nervy teraz. Ja zavriem dvere a vyjadrím sa k rebrine. Napojte mi sem Mercedes alebo Emu. Napojte mi sem rýchlo Emu alebo Mercedes. Celé moje pozadie je v riti. Všetko, čo som tu budoval roky som to budoval a zasratá rebrina mi to všetko zobrala. Roky som to tu budoval. Roky som to tu všetko budoval. A toto ja za toto môžem. Roky som to tu budoval. Čo som komu urobil? Prečo ja musím stále trpieť? Prečo? Čo som ja komu urobil? Prečo musím stále trpieť? Prečo? Pýtam sa prečo musím stále trpieť? Ja už nechcem trpieť. Prosím, ušetri ma trápenia. Ja už nechcem trpieť. Bože, prosím, ja už nechcem trpieť. Ušetri ma toho trápenia. Ušetri ma! Prosím! Ja už nevádzem žiť.